Takže Ahoj. vítam vás v tomto videu. V tomto videu som tu aj ja po dlhej dobe. No. A ospravedlňujem sa za môjho psa, ale tuto sme aj teraz riešili za to test, že no tam má mačku. Na začiatku na tom prvom. Hej, no a ten stále bude mať mačku, len Hej. môj normálny maskot ju určite bude jaseč. Áno. A tak sme vám chceli ešte jedno info ohľadom natáčanie, lebo hen to bolo strašne trápne, tak to idem vymazať práve. A sorry. No. No nič. Dobre, no ja som to chcela natáčať a práve mi došla pamäť. To je... Dobre, potom si vymažem. OK, takže ohľadom vlastne toho The Best a už malo dávno výjsť zo zákulisia, The Best ďalšie a už malo byť ďalšie zo zákulisia, takže... Jo, už toho malo výjsť proste hrozne veľa. A tak teraz, keďže to budeme dneska natáčať všetko, tak to bude postupne tak vychádzať. Napríklad, že dneska dáme ešte toto info, zajtra bude The Best. To musí byť. Hej, a no, neviem, ako ty chceš zajtra dať The Best, keď nemáme všetkých LPS. Áno, strátil sa na niektorí textovia. Proste dáme... bože, no... Nejako to ešte urobíme. Hej, musíme. Takže ospravedlňujem sa, ak by tam boli iné postavy miesto iných postav. Ale hej, je to... Ja som taký debil, že som musela stratiť všetkých LPS. Skoro všetkých. Toto je celé ono, na toto si zvykajte. Áno, ja som práve taký nespoľahlivý človek. Toto... Ja si to nemôžem. Dobre, kľud. Takže toto by bolo z tohto videa všetko. Hej, dúfam, že sa vás páčilo. Namiesto toho minulého. Lebo to minulé bolo krásne. Hej. Vážne, takže idem to hneď vymazať, takže uvidíme sa v ďalšom videu. Pa.